Pozor! Bože! Mohl by ťa uhryznúť. Prepáčte, vôbec som vás nepočula prichádzať. Tak je to správne. Naučil som sa to práve od neho. Som ako on. Zaujíma ťa to zviera? Je nádherné však. Počujte, prečo vám hovoria Leopardo? Lebo útočíte na ľudí presne ako on, alebo... Tak prečo? Leopardy nie sú kruté, ako ľudia pravia. A moje meno je také isté, ako každé iné. No ale ja som o tých zvieratách počula, že sú poriadne divoké, skočia na človeka a urobia z neho kašu. A potom videla som to aj v jednom filme. No tak, prečo vám potom tak hovoria? No a čo si myslí Leopard o nás? To nikto nevie. Bojíš sa, že by ťa Leopard mohol chytiť a zožrať? Nie, pretože... Na môj dušu. Viete, totiž problém je v tom, že včera večer som sa poriadne nevyspala. Čo to malo byť? To vy ste včera jazdili celú noc hore-dole na koni až do skorých ranných hodín? To vy ste robili taký hrmot, pri ktorom sa nedalo poriadne spať? To sa nedalo vydržať. Tak to sa preto normálny človek... No, niekedy, keď treba, taká som. Ale vy ste mi neodpovedali na otázku. Tak sa mi zdá, že si až príliš zvedavá a drzá. A takýchto nevychovaných ľudí nemám rád. Do frasa, tak mi to prepáčte. Ako to, že si dovolila prísť sem do obývačky? Povedal som Mikaele, že dovolím, aby si aj s tou druhou ženou zostala pod podmienkou, že ma nebudete obťažovať. Tak dobre, veď mi to prepáčte. Ty si až príliš hlučná. A ja potrebujem, aby tu bolo ticho. Ale viete... Odteraz budeš v mojej prítomnosti ticho. A najlepšie bude, keď sa mi začneš vyhýbať. Pozri sa, určite nechcem byť na teba hrubý. Ale strážim si svoju samotu. Teraz už choď. No už tak teda, dobré. Majte sa tu pekne. Ďakujem ti, Panna Mária, za všetky tvoje požehnania, ktorých sa nám dostalo. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo sa stalo? Spadala si diabla, či čo? Predstav si, že skoro, Kande. No a kde si bola? V záhrade? Nie, bola som dole v obývačka. Tam som ho zbadala. Bol to majiteľ haciendy. Presne ten, ktorého volajú Leopardo. Dievča, zabudla som ti to povedať. Keď sme dnes sedeli v kuchyni a lúpali sme hrach, tak vtedy mi Doňa Mika povedala, že mladý senior nás tu obenechá, ale v dome nás nesmie v žiadnom prípade vidieť a že mu nemáme prekážať. Fajn, práve som mala tú nesmiernú česť dozvedieť sa to priamo od neho. A čo, bol na teba zlý? Nie, ale celý čas sa správal tak trochu divne a len si predstav, čo mi povedal. Čo? To neuhádneš, vraj sa mu nepáčim, lebo som podľa neho príliš hlučná, drzá, zvedavá, no chápeš to? Maričuj, dievčatko. Dieťa, snaž sa nevystrajať a nechoď tam, kde sa bude nachádzať ten muž. Aby ťa nemohol hrešiť ani ti nič vyčítať. Pochop to, mali by sme sa vyvarovať akýchkoľvek problémov. No, niečo ti poviem. Vieš čo, Kande, ja som ho nahnevala právom. Správala som sa ako utrhnutá z reťaze, bez hanby som sa ho na všetko vypitovala a správala som sa ako vždy. No tak sa k nemu už tak viac nespráva. Veď si ho videla, aký je to odľudne. Áno, Kande, videla som ho. Je taký divný, až z neho ide chvíľami hrôza. Áno. Však? Je ako diabol. Podaj mi tam tie zo spodu. Moment. Tieto budú dobré? No tak, dievča, to nie je ovocie, ktoré dozrieva. Á, bože môj. Hej, Kande, poď sem, ty strachopult. Nezabúdaj na to, že som astmatická, reumatická, romantická a sympatická. Hlúpe výhovorky, a? Nechcete si zajazdiť, senorita? No do frasa, to je ale ponuka, ktorá sa neodmieta. Mysleli ste tým mňa? Jasné. Určite si zo mňa len strieľate, niečo také preca nemôžete myslieť vážne. Pozrite,
Keď budete chcieť, ja vás naučím jazdiť. No dobré, tak platí, no fajn, uvidíme. Chcela vám tým povedať, že radšej nie, že ďakuje. No, čo už. Hej, Kozme, tak sa už prestaň konečne zabávať s tým koňom. Radšej to dokončí, aby si už mohol odísť do hlavného mesta. Nebojte sa, Mikaela. Veď sa nič nestane, ak odídem trochu neskôr. To nie. Samozrejme, že sa vôbec nič nestane. Ja to len s tebou myslím dobre, chlapče môj. Á, veď ja viem. Tak sa tu majte pekne. Choď s Bohom. No, tak pekne poďme. Počkajte chvíľačku, počkajte. Ide do hlavného mesta? Áno, dievča. Pretože konečne má 2 dni voľna. Po 2 týždňoch. Kosme tam má rodinu, vieš? Má tam svoje deti, vnuka, manželku, takže... Čo je? Čo je? Vyzeráš, ako by sa ti niečo stalo. Ale to nie, ja len sa bojím, aby nezistili, že sme tu. To je všetko. Čože? Od Kosmeho? Ale veď on tvojich známych vôbec nepozná. Doňa Mika, veď to poznáte, čert nikdy nespí. Okrem toho, v našom živote je toľko náhod, že človeka z toho až mrazí. A ja viem hovoriť tak pekne ako vy. Čo ak sa Kosme s niekým náhodou stretne, preskočí medzi nimi iskra, Kosma sa osmelí a nekontrolovateľne si pustí jazyk na špacír. Niečo mu prezradí a tá správa sa začne šíriť. No ale čo sa s tým potom dá robiť? Nemám ani tušenie. Čo si ty myslíš, moja? Ja viem určite len jedinú vec. Nesmú. Nikto nesmie zistiť, kto v skutočnosti sme. Mali by sme sa premenovať. Mám také... Videla si? Videla. Chceš to skúsiť? Môžem, prečo nie? No, tak skús. Dobre. Skús. No, Boha, ja nie, Mika, takto som to nemyslela. Hovado, tak. No, tak, pomôž mi stať. Dobre. Skúsi to. Dobre. No, dievča. No, poďte, čo je? Postavte sa. No, tak ako? Takto? Sadni si. Takže? No, ale musíte poďme. Mi vysvetliť, čo mám robiť, lebo ja netvrdím. Bož, len ťahaj, no, ťahaj. Poďme na to. Tak, ťahaj. Ale veď ťahám. Poriadne poťahni. Ťahám. No neboj sa toho. Počúvaj, naozaj si chcete zmeniť mená? Jasné. Čo? Že jasnačka! No nie je lepšie dopredu sa vyhnúť problémom. No. Od tejto chvíle, Doňa Mika, už nie som Kandelária, som Lala. Lala? Lala! A prečo to hovoríš tak smiešne, Kande? Aby som nebola nápadná. Lala. Tak ma volali, keď som bola maličké dievčatko. Lala, to dobre, Lala. A ty, moja drahá, aké si dáš meno? No, tak to teda ešte netuším. Ešte si to musím premyslieť. Ale mala by si si to premyslieť čo najrýchlejšie. A Doňa Mikaela, prečo seniorovi hovoria Leopardo? No, kto ho vie? Ja len, že leopard je nebezpečné zviera. O to áno, leopard je nebezpečný. Ale o našom seniorovi sa to nedá povedať. Ale niekedy je zvlášť. Vidíš to?